Ahoj, sme Mária a Michal a pred pár rokmi sme si splnili sen. Prerobili sme si dodávku na domov na kolesách. Odvtedy s ňou cestujeme a objavujeme svet. Ak vás zaujíma, aké je to žiť a cestovať v dodávke, čo všetko to obnáša a aké dobrodružstvá pri tom zažívame, poďte to objavovať spolu s nami. V dnešnom diele sa vydáme offroadovou cestou k jednej z najkrajších pláží, na ktorej sme v Grécku kempovali, navštívime jednu sopku, druhú sopku a... Pred chvíľou sme v pozadí začuli znieť sirénu, sa ponáhľame a snáď odtiaľto vyviazneme. Odhaduje sa, že po Grécku sa voľne potulujú približne 3 milióny psov a mačiek. Na mnohých miestach, kde sme prespávali alebo parkovali, sa nám stalo, že nám spoločnosť robil nejaký miestny psík či dva. Tak tomu bolo aj na tomto mieste neďaleko Korintu. Prišli sme večer za tmy a pri parkovaní sa nám tak trochu motala pod kolesa. Hneď nám ukázala, aká je priateľská, stále nám chcela podávať labku a nechať sa hladkať. Počas noci až do obeda pršalo a počuli sme, ako sa schováva pred dažďom pod našou dodávkou. Lúčenie s ňou bolo trochu emotívne, keďže očividne chcela ísť s nami. Poslednou zastávkou pred Peloponézom bola sopka Soussaki. Soussaki je neaktívna sopka nachádzajúca sa neďaleko Korintu. Aj keď už dávno nevybuchla, stále je možné vidieť fumaroly, prieduchy, z ktorých unikajú sírne plyny. Celá oblasť má výrazný sírny zápach a údolie pod sopkou je pokryté červenými, čiernymi a žltkastými kameňmi. Čo si tam videla? Také kryštáliky a bolo tam strašne teplo. Momentálne sa nachádzame v údolí pod sopkou Soussaki a pred chvíľou sme v pozadí začuli znieť sirénu. Sice videli sme už všetko, čo sme chceli, aj tak sa ponáhľame naspäť do dodávky a asi to nie je dobré znamenie, keď pod sopkou počujete sirénu. Sa ponáhľame a snáď odtiaľto vyviazneme bez újmy. Po tejto návšteve sme sa už vybrali smerom na Peloponés. Ak sa na tento polostrov chcete dostať z východnej strany, musíte prejsť Korintským kanálom.
Tento 6,5 km dlhý a 21,5 metra široký umelo vytvorený prieplav prepájajúci Jónske a Egejské more tak prakticky Peloponés oddelil od pevniny a robí z neho ostrov. Prvé pokusy o výstavbu kanála siahajú až do 7. storočia pred našim letopočtom. Neskôr sa o to pokúšal aj Julius Cezar a Nero, avšak výstavba nakoniec začala až v 19. storočí a trvala 12 rokov. Už niekoľkýkrát sa nám na našich cestách potvrdilo, že čím horšia cesta k nejakému miestu vedie, tým krajšie výhľady si na jej konci užívame. A táto pláž bola jednou z najkrajších, na ktorej sme v Grécku boli. Strávili sme tu 2 dni a užívali si výhľady na more, šum vln, prechádzky po okolí a večer sme sa zahriali pri ohni. Škoda len, že počasie bolo vtedy ešte zimné a tak sme si tu more až tak neužili. Veľmi sa nám odchádzať nechcelo. Cestou hore sme trochu potrápili dodávku na 2 km dlhej offroadovej ceste, ktorá bola miestami strmá, vymýtá po dažďoch a často sa na nej vyskytli aj veľké kamene uprostred.
So sopkami sme ale ešte neskončili. Ďalšou zaznačenou v našich mapách bola Metana. Sopečnou aktivitou tu vznikol polostrov s 30 centrami sopečných erupcií, alebo ak chcete s 30 sopkami patriacimi do Egejského vulkanického oblúka, ktorý zahŕňa aj sopečné oblasti ako sú Milos, Nisiros či nedávno aktívne Santorini. Metana je stále považovaná za aktívnu, hoci sa momentálne nachádza v nečinnom stave. Jej posledná erupcia bola zaznamenaná v roku 258 pred našim letopočtom a v roku 1700 vybuchla jej časť pod morom. Je to tu fakt krásne, ale čo ma zaujalo, je to ticho, ktoré tu je. Nepočuť tu vôbec nič a dokonca aj tá akustika je celkom zvláštna, že tu nie je žiadna ozvena na to, že sme uprostred skál. My sme vyliezli na vrch sopky Kameno Vouno a dostali sme sa do jej dýchberúceho dómu. Je tu celkom zvláštna akustika, čo? Nič sa neodráža. To je fakt ako keby som bol v nejakej miestnosti doma. Nahrávacie štúdio. Tak aký bol výlet? Až na tú zimu to bolo super. Predtým, než sme vstúpili do krátera, tak tam začalo niečo poletovať. Najprv sme si neboli istí, či je to popol alebo sneh, ale tak nakoniec to boli predsa len také maličké snehové vločky. Momentálne je tu dosť zima. Keď zasvieti slnko, tak je celkom príjemne, ale inak je tu 6 stupňov. Už čakáme, že sa konečne oteplí, lebo už nás to v tej zime veľmi nebaví. Dneska je sobota a od útorku by už malo byť lepšie. Dúfajme. Už na našich cestách po Taliansku sme si zvykli na prejazdy úzkymi uličkami. V Grécku to nebolo až také zložité, hoci na tomto mieste pri zjazde zo sopky Metana sme si hovorili, že cesta už začína mať s Talianskom čosi spoločné. To sme ale ešte netušili, čo nás čaká len o pár dní neskôr. Poslednou zastávkou v tejto časti Peloponézu bolo staroveké divadlo Epidaurus ukryté v horách jeho severovýchodnej časti. Je až neuveriteľné, že táto stavba vznikla v 4. storočí pred našim letopočtom. Vďaka svojej polohe uprostred hôr, geometrickému tvaru a vápencu, z ktorého je divadlo postavené a ktorý funguje ako akustický filter, má toto miesto tak dokonalú akustiku, že aj ľudia v poslednom rade 14-tisícového hľadiska môžu počuť kamienok, ktorý spadne na javisku. Nám sa to úplne otestovať nepodarilo, keďže počas našej návštevy sa do divadla nahrnulo množstvo školákov, no ak budete pozorne počúvať, možno začujete, ako z javiska hovorím ahojte kamoši. Ahojte kamoši. Nedaleko antického mestečka Epidaurus sa nachádza aj zatopené mesto pod hladinou mora. Jeho ruiny sú tak blízko brehu, že si medzi nimi môžete aj zaplávať. Keďže šnorchlovaciu súpravu sme so sebou nemali, podarilo sa nám urobiť aspoň pár záberov z dronu. Že by bajná Atlantída predsa len existovala? Ďakujeme, že ste túto epizódu dopozerali až sem. Viac sa nám do tohto dielu už nezmestí, ale na budúce sa pozrieme do mesta Nafplio, ktoré nás očarilo svojimi pôvabnými uličkami a krásnymi výhľadmi, navštívime skamenelý les, vrak pirátskej lode a zakempíme na takomto nádhernom útese. Ak sa vám táto epizóda páčila, nezabudnite dať tomuto videu like. Ak ste tak ešte neurobili, prihláste sa na odber nášho kanála, aby vám žiadne ďalšie video z našej cesty po Grécku neuniklo. A vidíme sa na budúce.
Naše príbehy z ciest môžete sledovať aj na našom Instagrame najsu.foto.